ešte pracovnom. Dorazil nám ďalší balíček, najvyšší čas to dokumentovať, ale ešte predtým mi dovolte zagratulovať majiteľovi krásneho zákusku. Ten zatiaľ odložíme a na stôl vyložíme balík. Pozeral som do histórie, cestoval k nám mesiac a 3 dní. Toto by malo byť duplikátor Telex z jednej kazety na 3. Ak má niekto nejakú úchylku, strieľať bublinky, tak odporúčam takúto veľkosť. To je on. Moment. Za každého prekvapia tie otváracie systémy. Sieťovka nie je dlhá, na tým sa šetrilo. Nie, tak to bolo len tak pozvíňané. Americká koncovka, ale samozrejme máme redukciu. Uvidíme, či sa bude dať odstrániť. Tady to je. Krásny krásavec. Tak toto je vec, ktorú sme záňali. 80. rokoch, keby si to mal, bol by si najväčší kamarát všetkých kamarátov. Toto bolo to, čo ti pomohlo nakopírovať kazety a rozposlali k svojim kamošom, po prípade frajerkám a v najlepšom prípade speňažiť ich. Duplikátor Telex 1, 2, 3. Hlavy vyzerajú byť všetky v rovnakom stave, asi pravdepodobne preto, že chodili naraz. Ťažké to je dosť. Tak či tak musí to ísť do servisu. Keď sa to vráti zo servisu, tak vám to predvedieme. No, už len dodám, že neodolal som pokušeniu vidieť, ako to tam vyzerá, keď tam strčíte kazety. Páči? Wow. Wow. 3-krát wow.